Tak zdravím vás, priatelia. Chcel by som vám ukázať, ako sme vyriešili problém našej rodinnej známej, ktorá vlastne si chcela kúpiť elektrobicykel. Páčilo sa jej to, bola si nejaké elektrobicykle vyskúšať, požičať, chytilo ju to, vidí, že je v tom veľký potenciál, že jednoducho vy viete sa bicyklovať s tým, že vás to stále baví, keďže za o mnoho kratší čas prejdete o mnoho väčšiu vzdialenosť, o mnoho viacej toho vidíte, dostanete sa do úplne iných kopcov, keď to tak mám povedať, alebo na úplne iné miesta, kde by ste sa na normálnom bicykli nikdy nepozreli. Chcela bicykel, chcela elektrobicykel. Rozmýšľala najprv, že by si kúpila ten so zadným pohonom, lenže keď sa rozprávala aj v predajni, potom keď som jej aj ja nejak tak do toho hovoril, tak v podstate sme sa dohodli, že ten zadný pohon, respektíve motor v zadnom pohone nie je vhodný na cyklistiku, keď chcete chodiť niekde viacej do kopcov, alebo celkovo, keď chcete chodiť vlastne mimo mesto. Jednoducho tie stredové motory, vo viacerých videách som to spomínal predtým, ak chcete vedieť ten rozdiel, prečo stredový motor je cesta v dnešnej dobe, tak si pozrite tie videá. No ale každopádne v obchode sa pýtala nejaké také základné modely so stredovým motorom. Vychádzajú okolo 1500, možno ak je nejaký v akcii 1200-1300 eur. Čo samozrejme pre pani, ktorá sa chce bicyklovať proste len tak, dajme tomu cez víkend, niekde okolo chalupy, tak je dosť vysoká suma. Vtedy ja som sa s ňou dal do reči. Skončilo to nejak takto. Ide o to, že vlastne sme tam montovali stredový motor Tongsheng, ktorý vlastne má snímač tlaku na pedále. Veľa tých kúpnych bicyklov to nemá. Čiže snímač tlaku na pedále má obrovský výkon. Ten motor má výkon 750 W, v píku nejakých 1200 W. Dá sa namontovať na normálny bicykel. V podstate na 95% bicyklov je to namontovateľné. Keď sa to zladí s baterkou, všetko sa to urobí tak, ako má. Všetko viete si nájsť aj v mojich videách, ak by ste si to chceli sami robiť. Mám aj kompletný návod na montáž týchto motorov. Celé sa to zladí, no a napríklad v tomto prípade celá vlastne prerábka, alebo celý ten bicykel vyšiel 545 €. 545 €, o mnoho väčší výkon, ako kúpite v obchode. Bicykel je vhodný naozaj aj do veľkých stúpaní. Napríklad tu na kúsok, dávam tam aj záber, išiel som v 15% stúpaní a ja som vlastne ani nevedel, že krútim nohami. Skúsme si ešte povedať vlastne také výhody a nevýhody toho, že ja si bicykel prestávam a nekúpim si hotový z predajne. Čo sa týka kúpneho bicykla, jednoznačná obrovská výhoda vzhľad. Proste tie bicykle, čo si budeme vravieť, jednoducho sú krásne tie bicykle. Čím drahší, tým krajší. Viete si tam akože fakt kúpiť vec, čo pomaly jednoducho vidno to, že ten bicykel stál peniaze. Okrem vzhľadu, dajme tomu, dobre, je tam nejaká výhoda toho, že vy si vlastne niečo kúpite, nemusíte si to doma prerábať, nemusíte nejak to do tuha riešiť, že či mi to bude pasovať, nebude, či sa to dá namontovať, nedá. Jednoducho kúpite to ako celok, idete a užívate. To je taký základ. Výhoda prestavbových sád, v prvom rade cena a výkon, pomer. Vy nekúpite nič silnejšie ako 250 W v obchode. Jednoducho sa to nedá z legislatívneho hľadiska v Európskej únii. Čiže vy môžete dať aj 10 000 za bicykel a stále budete mať 250 W motor. V tomto prípade toto sú z tých slabších, čo montujem, máme aj silnejšie. Toto je 750 W nominálny výkon v píku 1200 W. Úplne niečo iné ako kúpny bicykel. Je jedno za aký peniaz. To je prvá veľká výhoda, pomer cena výkon. Druhá výhoda je, že vlastne vy si viete ten bicykel kúpiť alebo nastaviť tak, aby vyhovoval vám, čo v prípade nejakého kúpneho bicykla ste limitovaní jednoducho tým, čo si kúpite a do budúcna viete meniť komponenty, neviete môcť zmeniť typ bicykla, či sa jedná o celopéro, nie. Čiže to je taká druhá výhoda. Tretia výhoda, tie motory sú vlastne prenositeľné z jedného bicykla na druhý. Ja jazdím, dajme tomu, kúpil som si v bazáre bicykel, dajme tomu, tento stal 50-60 €. Namontoval som si na to kit, začal som jazdiť, bolo to perfektné, začala ma baviť cyklistika, ale dajme tomu po roku, po dvoch, chcel by som možno nejaký lepší bicykel, lepšie pruženie a podobne. Ja viem celý ten kit bez všetkého zhodiť, viem tam namontovať pôvodné diely, to je otázka možno 2 hodín,
tento bicykel viem niekde na bazoši predať, viem si kúpiť lepší bicykel, iný bicykel a celú sadu namontujem na ten bicykel. Čiže vlastne mne tá sada s tým motorom, s tou baterkou ostáva stále. Ďalšia veľká výhoda, keď sa niečo pokazí, viem si to riešiť v podstate doma. Nemusím chodiť s bicyklom do servisu a že ľudia chodia s bicyklami do servisu, aj drahými. To viem od známych, čo robia s bicyklami. Vy si nemyslíte, že si kúpite bicykel za 4, 5, 6 tisíc a že do servisu s ním nepôjdete. Boli by ste prekvapení, ale to som nechcel vraviť. Jednoducho ten bicykel vy si viete meniť baterky, viete si meniť diely, ak by sa niečo pokazilo v tom motore. Jednoducho dá sa to jednoducho riešiť. Je to také, urob si sám, keď to tak poviem. No a ešte jedna výhoda ma napadá, je to taká proste radosť z tej stavby. Ak je niekto trošičku zručný alebo ho baví sa umontovať v takýchto technických veciach, je to fakt dobrý pocit, keď si svoj obyčajný bicykel prerobíte na elektrobicykel. Jednoducho máte z toho radosť. Kto si to nevyskúšal, nevie. Každopádne, ak by niekto si to nevedel alebo si netrúfol, kľudne sa môžete na mňa obrátiť. Viem vám to aj ja namontovať, donesiete mi bicykel a dohodneme sa, prípadne mi zavolajte a všetko je to len o komunikácii. V tomto prípade batéria 625 Wh, čo si myslím, že je naozaj slušné. Samozrejme, to je ten najlacnejší kit, alebo z tých najslabších batériek. Keby niekto, že chcel nejaké extrémne dojazdy robiť, kľudne si tam vie dať 800, 900, 1000, 1200 W batérie, hej, ale treba rozmýšľať nad tým, že už potom sú ťažšie tie baterky. Táto je podľa mňa úplne v pohode na také bežné trasy. Takže ešte raz si to tak zrekapitulujme. Jednoducho stredový motor s poriadnym výkonom, poriadna batéria, 545 €. Ak niekto vie o niečom lacnejšom, čo by bolo aj porovnateľne funkčné ako tento stredový motor, nevravte mi o zadnom pohone, proste tie zadné pohony nefungujú na takúto cyklistiku. Zadný pohon je vhodný, dajme tomu, na nejaké presúvanie sa po meste, dajme tomu prípadne niekde po asfalte. Určite nie do terénu, určite sa to nespráva tak, ako tento senzor tlaku na pedále, že vlastne ten bicykel sníma, ako silno tlačíte a podľa toho ten motor vlastne pomáha. Nič lacnejšie vy neviete zohnať, čo sa týka pomer cena a výkon, ako tieto prestavbové sady. Samozrejme netvrdím, že táto prestavba je pre každého. Určite sa tu nájdú ľudia, čo jednoducho zaplatia tie v úvodzovkách veľké peniaze, však samozrejme pre niekoho je veľa 500 €, pre niekoho je málo 2000, ale nájdú sa ľudia, čo proste dajú tie peniaze za ten bicykel, chcú to mať akože hotové, hej, jednoducho páči sa im to, ako to vyzerá, že je to pekne akože zladené, hej, tá baterka je zabudovaná v ráme a podobne. Viem to úplne pochopiť, ale sú tu aj ľudia, ktorí ako keby trošku rozumnejšie rozmýšľajú, kde tie svoje peniaze a do čoho investujú. Ako nemyslím to vzlom, aby sa niekto neurazil, ale jednoducho nie je pre nich ten bicykel taká priorita, aby dali za bicykel od 1000 € nahor, hej. Tak som to myslel, aby to nevyznelo blbo. Je tu veľa ľudí, ktorým toto by mohlo dávať zmysel a aj im to dáva zmysel, keďže montujem tie motory ako na bežiacom páse. A ľudia sú s tým naozaj spokojní. Komunikujem s ľuďmi, voláme si aj so zákazníkmi, ktorí jazdia na tých bicykloch a každý je z toho nadšený. Smejú sa tí ľudia, že koľkokrát idú niekde hore cyklistickou trasou a predbiehajú proste bicykle za 3, 4, 5, 6 tisíc a prefrčia okolo nich a tí ľudia jednoducho nechápu, čo sa stalo. Stalo sa to nám s priateľkou. Jednoducho skupinka ľudí, 1500, 2000 a možno 4-5 tisícový bicykel. Všetkých troch sme my dvaja predbehli a bola to taká úsmevná situácia. No. Bicykel za 545 €. Aj takto nejak proste môže vyzerať lacný, funkčný, výkonný elektrobicykel. Takže elektrobicykel za babku